kamaráti dvaja sa stretnú a on sa ho pýta toho zajakavého, čo, ako sa máš, máš nové, kde si bol? Bol som na konkurze na moderátora. Hej? Zobrali ťa? Nie, povedali, že škúli. Chlapík volal v Prahe na políciu. A tiež takýmto štýlom, že dobrý deň, dobrý, čo sa deje? Viete čo, máme tu mrcinu zdochnutú, strašne smrdí a dobre, kde to je, odkiaľ máme prísť odpratať? A on že na a on že na Václavskom námestí, nie, tak zložili mu to, si robí srandu. Tak on znovu chudák vytáča. Dobrý. A on že, Ježiši, zase víno, čo, tá mrcina, áno, mrdí to tu, no však vlastne vieme, že sme, kde to je? Na Václavskom námestí, nie, no tak ale prestaňte už a zložím to. Ten chlapík, nechám, tak znovu volá, sa to celé opakuje, a jak začal a on hovorí, že na Václavskom námestí, on, áno, ja som ju tam odnesol. Že